Poznáte, keď si idete zahrať nejakú staršiu hru v jej staršej verzii a ukáže sa vám na začiatku toto logo? Pravdepodobne ste nad týmto logom príliš nerozmýšľali a jednoducho ste len počkali, kým zmizlo a ste hrali ďalej svoju hru. Ale možno ste sa zamýšľali nad tým, čo toto logo signalizuje. Čo je EAX? A môžem to v mojej hre využiť? Prečo to už v hrách nebýva? Všetko si povieme. EAX od Creative Labs je skratka pre environmentálne zvukové rozšírenie, ktoré hrám, ktoré ho podporujú, dodáva post-processing pre zvuky. Napríklad pokiaľ máte veľkú miestnosť a rozprávate sa s niekým, tak ten zvuk bude mať istú ozvenu. Rovnako tak pískanie a výstrely. Takže niečo ako teraz majú herné enginy bežne? Áno. Nie je to nič unikátne z moderného hľadiska. Ale prečo to v minulosti potrebovalo toto logo? Určite nie je prekvapením, že kedysi sme nemali takú dobrú výkonnú technológiu ako dnes. A dynamické zvukové efekty v závislosti od pozície kamery hráča a prostredia boli veľmi náročné pre plynulé hranie. A to je presne kde EAX prichádza. Ale nejedná sa iba o nejaké rozšírenie, ktoré si človek stiahne do počítaču. EAX bolo rozšírenie, ktoré bežalo na zvukových kartách, ktoré ho podporovali. Dneska sú už zvukové karty takmer zavnutým komponentom, keďže pre drvivú väčšinu z nás stačí integrovaná zvuková karta na matičnej doske, ktorá vyzerá nejako takto. A táto časť pokrie väčšine z nás naše zvukové potreby. Avšak kedysi boli zvukové karty bežnou súčasťou počítačov, bez ktorých vám zvuk jednoducho nešiel. A preto karty ako napríklad Sound Blaster mohli byť dobrou kúpou, keďže namiesto toho, že vám normálne spracoval zvuk, tak vám k tomu ešte pridal imerzívne zvukové efekty. Takže hry, ktoré mali toto logo, signalizovali, že mali podporu EAX pre zvukové karty, ktoré to podporovali a tým zlepšovali herný zážitok. Prečo to zmizlo? Ako už bolo povedané, tak zvukové karty sa už dneska bežne nekupujú. Ale prečo sa to nezanechalo a nepoužívame EAX dnes? Medzi hlavnými dôvodmi je to, že EAX bežalo vďaka DirectSound 3D od Microsoftu, ktorý prišiel v 1996 na Windows 95 ako súčasť DirectX 3.0a. A EAX, vytvorené v roku 1998, bolo s jej 5 verziami závislé na DirectSounde. Takže keď Microsoft s príchodom Windows Vista DirectSound 3D odstránil a nahradil ho Windows Audio Station API, skratke WASAPI, znamenalo to, že EAX stratil svoju podporu a žiadna hra už nemohla komunikovať priamo so zvukovou kartou. Creative Labs v reakcii vytvoril software Alchemy, ktorý konvertoval staré DirectSound hry do nového systému cez OpenAL. Avšak to fungovalo len pre podporované hry a ľudia stále museli mať zvukovku od Creative. Neskôr aj to skončilo. K tomuto by som dodal ešte jednu malú informáciu, na ktorú som prišiel počas strihania. O obnovu funkcií EAX pre Windows Vista sa pokúšal aj istý Daniel K., ktorý bol nezávislým vývojárom z komunity fanúšikov Sound Blaster kariet. V rokoch 2007 a 2008 vytvoril fanúšikovské peče a drivere pre zvukovky Creative a zatiaľ čo ho komunita omeňovala dobrovoľnými donáciami. Na toto zareagoval Creative tým, že Danielovi napísali o tom, ako svojou prácou okráda Creative, pretože jeho driver a patche funguje aj na kartách, pre ktoré, podľa Creative, to nebolo pôvodne mienené. V skratke sa zachovali ako Nintendo. Čurácky. Toto dosť zhoršilo povedomie Creative a len to pridalo k jej úpadu. Naspäť k videu. Aj mimo skončenej podpore DirectSoundu si stále myslím, že by sa EAX nepoužívalo dodnes. A to preto, že pokiaľ máme hardware, ktorý bez problémov zvládne takéto dynamické zvukové efekty, prečo to neponúknuť v hre všetkým hráčom a nielen vyčlenenej demografike, ktorá má určité zvukové karty, ktoré často aj tak prestávali mať zmysel pre väčšinu ľudí. Takže to bol celý príbeh za EAX. Znamená to však, že všetky tieto zvukové efekty sú v hrách už navždy stratené kvôli starému hardveru? Viac menej áno. Myslel som si, že by som našiel spôsob, ako obnoviť tieto zvukové efekty v hrách ako Mafia alebo GTA San Andreas, avšak aj internetoví ľudia s tým majú problém
A ChatGPT píše, že takáto emulácia nie je úplne korektná a je len čiastočná. Je náročná na setupnutie a niektoré hry ich bez správneho hardveru vôbec neemulujú. Takže sa jedná o relik minulosti, ktorý istú generáciu hier zlepšoval imerziu zvuku na mnohých našich obľúbených hrách. Ďakujem za pozretie tohto videa. Dúfam, že ste si toto video užili a vidíme sa na budúce.